Takže čau, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska je tu pán Studio Zips TV. Dneska budeme hrať Ice Cream jednotku. No, čo vám poviem, užívajte si prázdniny, ak áno, tak odteraz budú vychádzať videa skoro každý deň. Od rána až do večera, môžete sa tešiť, kúkajte po obede. Dajte si nejaké pitie. Dajte like na toto video, ak sa vám bude páčiť. Nezabudajte dať hlavne... Takže... WTF? Dajte si nejaké pitie. Ja už som to predtým ešte pred kamerkou hral. A trošku to bude zasekávať. Lebo vždy, keď niečo natáčam. Pozrite si túto ukážku, ak ste ju nevideli. Don't you wanna try my delicious ice cream? No a budeme teraz natáčať skoro každý deň. Takže nezabudnite podporiť toto video lajkom a odoberajte. Dajte si nejaké jídlo. Budeme natáčať do minulého videa, tak preto dlho nevyšli videa, lebo som mal trošku problémy, ale to je prdeli. No, ak bude nejaké zlé video, tak ja to okamžite opravím. Ja ľudia už myslím na video. Ja neviem, čo mám toho dropnúť, no to dropím, ja to kašlem. A už ide. Ale on nás nevidí. Cez toto sklo. Lebo debil. Chápete to? Kamo do prde. No, kamo prosím, to je taký papírus, hľadám, to bude kód a budeme mať od hentej onej kasičky. Jo. Dobre, pracuje tu break, takže zoberieme tú kartičku. Ja to kamo nedávam. Ja nemám na to No že poď, no poď. Vole, vždycky musí byť niekde na nejakej inej strane. Kamo, prečo? Zastav. Poď a nezastavuj. No. Chcem rýchlo. Pri mňa to tu trvá, ale... Aj chod už volať do ryky. Komu vám sa to tu dáva extrémne rýchlo, ak ma počujete, lebo mám reprak. No kamo, repračeky vole, lebo aj to vždycky na hovna sa na to vyserem a Prestem natáča a bude bast. Teraz som zase Miko, ty idiot. Kamo, nemám na to nervy, kamo, mňa extrémne bolia ruky. Nečo len koľko natáčam. 3 minúty. 4, no ale daj. Poďa, ideme si pred nosom, ale poď. Ľudia, toto je úplne psychopát. No pre ten coin. Yes, a ideme tam. No. Ja idem kúpiť túto sračku. Ice cream tu nekamo, ja to jeb. Ale vám to jedno, lebo vy sa kúkate na video, vy niekde máte nejaké čipsie žradlo. Ale ja tu, kamo, ja si ten prst zlomím. Kamo, ak toto video sa nebude načítať na YouTube, roztrskám už mobil. Poďme tí idiote, nezasekávaj, lebo... Fakt. No, dobre, máš šťastie, lebo... Sa nám to ešte zíde.
Viete, ja to všetko skipnem. Ja mám taký trik, že proste odhodím a idem pre tým ďalšie, lebo na čo sa asi budem zdržovať. Na čo to proste, ale ja to skipnem, viete kde? Hej, prosím, ak ten idiot pôjde touto stranou, akože cestou, tak viete čo, ja... On ide. No, ľudia. Máme to. Ideme teraz do... Pre tú bumbáles. Pre tú bundu. Hej, ak sa vám to laguje, tak sorry, ja to nemôžem, že mám hovno. Ja by som si to dala aj na svoj nový mobil, čo mám. Tento e-mail, akože účet, akože môj. Ale problém je taký, že ja som tento e-mail nevyrábal, ale vchod už. Ja som ho nevyrobil, niekto mi to spravil a heslo neviem. Preto by som natočil viacej za deň. Som mal viacej 1 gigabajtov, keď kamo. Preto budem natočať mimo Robloxe, lebo lagy kam. Je to starý mobil. Dostal na hlavu a vybavené. Kamarát mi písal. Dobre. Je ten blbečku. Komu deje, keď teraz ho bola kde potrebujem, tak tu není. Komu ja. No. Kto to vlastne pracoval do... No, a skončili sme. Kamo. To riti. Kamo, to píšte. Zdá, že to pracoval... Brad sa mi zdá, že pracoval. Nie som si istý, ale viem, že to je Brad. Kamo, ja to chytím raz. Nenávidím tieto veci. Poprosím, nech to je Brad, prosím. Okamih pravdy. No. To Brad. Bradík. Titík. Aj kamarád. Poďme, ideme volať a pôjdeme na to, tie malé ideme. No, ako sa vám páči, nelúbi, ak sa ti video páči, nezabuduje like. Napísať do komentárov, či som debil, bláznivý, lebo už nebudem natáčať video. Kamo, ten ice cream opět psychopát. Kamo, vole, a dosť. Ten debil nejde. Ty vole. Jdi v stůle. Ne. Kamuasa. Ja. Dobre, ideme. No. A vyhrali sme. To máme vyhrané, ľudia, ak sa ti videjko bude páčiť, nezabudni ho podporiť. Kamo? Please? Kamo nevidel ma? No, ideme do prdele.
Kámo, mňa už extrémne bolia ruky. Toto video mi bude trvať hodinu aj pol, aj 6 trilión, aj roky a 5000 a Dali sme to, kámo, dali sme to do piče. Vole, sme odslobodení, kamaráde. Ej, yo, what the heck? Dobre, Ice Cream ide, síce sa mu kurz z auta úplne horí. Teda čo to bolo? Kamarát nám trieska a dá nám mixér. Ďakujem za mixér, ale to si nemusel. Kámo, ak sa ti video páčilo, like a odber a čau, ja sa ponáhľam do